Dňa 25. marca 2015 sa v Strednej odbornej škole drevárskej a stavebnej v Krásne nad Kysucou uskutočnil prvý ročník súťaže v odborných zručnostiach Skills Slovakia zameranie stolár. Súťaže sa zúčastnilo 8 škôl. Stredná odborná škola drevárska Liptovský Hrádok, Stredná odborná škola Turany, Stredná odborná škola svätého Jozefa Robotníka Žilina, Stredná odborná škola Stará Ľubovňa, Spojná škola Žilina, Stredná odborná škola Stavebná Žilina, Stredná odborná škola DAS Krásna nad Kysucou, Stredná odborná škola drevárska Spišská Nová Ves. Dnes prebehla súťaž zručnosti učebného odboru Stolár. Naša škola zabezpečovala semifinále, alebo také základné kolo súťaže zručnosti Východ Slovenska a Sever Slovenska. S tým, že 5 prvých družstiev postupuje na celoslovenskú súťaž, ktorá bude na výstave Mladý tvorca v Nitre. Mali sme tu 8 súťažných družstiev, všetko školy, ktoré sú silné, ktoré majú dlhoročnú tradíciu v príprave stolárov na budúce povolanie. Súťaž sa skladala z 2 častí. Bola to teoretická časť, kde na žiakov čakalo 20 otázok formou testu, vyplnili, mohli získať maximálne 20 bodov a praktická časť, kde rozbili hlavolám, ktorý bola to kombinácia presnosti a rysovania, rezania, labania, takže museli preukázať svoje zručnosti a mohli tam získať 80 bodov, takže maximálny počet bodov bol 100. Je potešiteľné, že žiaci získali veľmi vysoké množstvo bodov či už za teoretickú, ale aj za praktickú časť. Súťaž hodnotila odborná porota v zložení Martin Pekár, Martin Leštinský a Peter Šuriňa. Čo sa vlastne hodnotí na týchto výrobkoch? Na týchto výrobkoch sme hodnotili podľa kritérií presnosť opracovania, presnosť konštrukčných spojov, povrchovú úpravu a bezpečnosť pri práci a funkčnosť toho spoja. Výrobky sú na dosť dobrej úrovni, dosť kvalitnej. Žiaci dodržali technologický postup, držali sa výkresov s miernymi, drobnými chybami, ktoré už my hodnotíme ako povrchová práva a nedokonalosť spojov. V čom boli najvyššie nedostatky? No, presnosti spoja, kvalita
dopracovania povrchovej úpravy a trošku by som povedal, že taký fortil tej zručnosti tých stolárov niektorým trošku chýba, no ale to už učni sú takí, niektorí sú lepší, niektorí sú horší, musíme to tak nejako. Ale celkovo môžeme hodnotiť, že snažili sa tí chlapci, no. Nikdy to není vždycky o presnosti jednakých bodov. Hodnotiaca komisia bola vylosovaná z dospelých účastníkov tejto súťaže, vlastne zo sprievodcov, ktorí prišli so žiakmi z jednotlivých škôl. Takže zo všetkých mien sa vyťahli 3 mená, ktoré hodnotili teoretickú časť, testovú časť. Traja kolegovia hodnotili praktickú časť. No a otázky, ktoré sa vyberali na túto súťaž, tak zo 100 otázok vybrali vlastne všetci členovia, ktorí prišli so žiakmi, vybrali 20 otázok. Takže maximálne objektívne hodnotenie, maximálne objektívne a rovnaké pozície pre všetkých súťažiacich. Každá škola, ktorá sa zúčastnila tejto súťaže, mala všetky informácie o súťaži, o výrobku, ktorý budú robiť, o otázkach, ktoré budú, každá mala rovnaké. Hodnotili sme anonymne, výrobky boli očíslované, takže mená sme sa dozvedeli až po vlastne vyhodnotení všetkých výrobkov. Výsledky súťaží družstiev. Na 3. mieste skončila stredná odborná škola Stará Ľubovňa. Na 2. mieste sa umiestnila stredná odborná škola svätého Jozefa Robotníka Žilina. A 1. miesto získala stredná odborná škola stavebná Žilina. Výsledky v súťaži jednotlivcov. 3. miesto získal Branislav Kavecký, stredná odborná škola svätého Jozefa Robotníka Žilina. 2. miesto získal Jakub Andel, spojená škola Žilina. A na 1. mieste skončil Petr Vrábel, stredná odborná škola stavebná Žilina. Čakal si to, že sa takto umiestniš? Určite nie. Čakal som taký stred, ale tak podarilo sa. Ako ste spokojní s vašimi zverencami? Naši zverenci z našej školy dopadli celkom dobre. Tie výsledky, ktoré preukázali, boli porovnateľné s ostatnými žiakmi a dosť ťažko sa nám hodnotilo. Tie rozdiely medzi školami boli veľmi malé. Čo ti robilo najväčšie problémy? Najväčšie problémy vyštepovanie drevo, že by som nevyštepil.
Páči sa ti práca s drevom? Áno, áno. Chcel by som sa s tým aj živiť. Od malička som sa s tým hral. Teraz dúfam, že sa uplatním. Páči sa ti práca s drevom? A tak samozrejme, som si to preto vybral. A čo ste dneska vyrábali vlastne? Tak bol to taký hlavolám, taký jednoduchý, no len troška zložité vyrobenie. Bolo tu niečo na tým hlavolame, niečo, čo by ťa prekvapilo, s čím by si nepočítal? No ani nie. Tak čakal som, že to bude trochu ťažšie, ale v pohode, zvládol som to. No som v prvom ročníku a prečo drevo ma